Začiatok roka 2022 sme neoslávili tak, ako bývalo zvykom. A teda všetci spoločne v centre mesta odpočítavajúc koniec starého roka a oslávami toho nového pozerajúc na prekrásny ohňostroj. Pandemické opatrenia nám to nedovolili. Vstup do roku 2022 bol teda o čosi smutnejší, tichší, bez objatí či stretnutí sa s priateľmi. Napriek prebiehajúcej pandémii pán primátor Michal Domík nezabudol pozdraviť prvého obyvateľa mesta Rožňava v roku 2022. Tentokrát sa týmto titulom hrdilo dievčatko, a to Lenka Hajdučeková, ktorú pán primátor spolu s krásnym prekvapením prišiel pozdraviť aj priamo do nemocnice. Január 2022 sa niesol v znamení krásnych správ. Naše mesto vyhralo projekt Košického samosprávneho kraja na revitalizáciu športovísk. Zaslúžil sa o to každý, kto hlasoval. Občianskému združeniu Mesto v pohybe sa teda so zámerom revitalizácie golfového ihriska a tenisového kurtu v areáli Rožňavského kúpaliska podarilo uspieť a opäť tak skrášliť našu Rožňavu. To, ako sa vieme spojiť a ako držíme spolu, sme ukázali aj počas podpory Rožňavčanky Katky Stohorovej, ktorá sa zúčastnila československej súťaže Superstar. Naše hlasy ju spolu s jej výnimočným talentom posunuli až do najužšieho výberu, a teda do superfinále. V mesiaci január sme si spoločne pietným aktom, ako každý rok, pripomenuli aj výročie oslobodenia nášho mesta. 23. januára 1945 bola Rožňava definitívne oslobodená od vojenského besnenia. Tak samospráva, ako ani organizácie či obyvatelia na tento dátum nikdy nezabudnú. V roku 2022 ubehlo už 16 rokov od leteckého nešťastia v obci Hejce, kde zahynuli aj dvaja Rožňavčania, a to práporčík Ondrej Kesy a rotmajster Peter Komora. Ich pamiatku sme si ako vždy uctili na Rožňavskom cintoríne. Nikdy nezabudneme. Banické múzeum v Rožňave, kultúrne zariadenie Košického samosprávneho kraja, oslávilo v roku 2022 120. výročie svojho vzniku. V tomto duchu sa niesol celý rok, kedy Banické múzeum pripravilo množstvo rôznych podujatí pre všetky vekové kategórie. V januári sa konal aj tradičný novoročný koncert, ktorý do divadelnej sály, a ktoré sú v obchodno-kultúrnom centre, prilákal milovníkov kultúry a kvalitného jazzu. Počas novoročného koncertu vystúpil známy spevák Peter Lipa. Rožňave vyšiel aj ďalší projekt, a to projekt prestupného bývania, na ktorý naše mesto dostalo nenávratný finančný príspevok vo výške 900 000 eur. Financie budú použité na rekonštrukciu 4 bytových domov v mestskej časti Rožňavská baňa a na výstavbu nového bytového domu na ulici Krátkej v severnej časti mesta. Vo februári sa v kongresovej sále historickej radnice konalo slávnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva, počas ktorého primátor mesta Michal Domík odovzdal najvyššie mestské ocenenia. Rožňavčanov, ktorí si zaslúžia uznanie, je čoraz viac, a my sme na všetkých právom pyšní. Február sa niesol aj v znamení víťazstva ďalšieho špičkového ihriska pre naše mesto. Súťaž usporiadal jeden z hypermarketov, ľudia sa opäť spojili pre Rožňavu a športovisko, ktoré sa už nachádza v areáli dopravného ihriska, sa nám spoločne podarilo vyhrať. Vo februári pribudlo pred Rožňavskou nemocnicou aj obrovské červené srdce pre zaľúbených, ktorí spoločne darujú krv. Krásne srdce venovala nemocnici jedna z rožňavských firiem. Vo februári bola ukončená aj rozsiahla rekonštrukcia materskej školy na ulici Vajanského v Rožňave. Deti sa už môžu tešiť z nových priestorov. Vynovený bol tak interiér, ako aj exteriérová časť. V budove pribudli detské jaslé Lienka ako nová služba pre obyvateľov. Koncom februára sme s údivom sledovali, ako sa rieka Slaná sfarbila do oranžova. Dôvodom sú vtekajúce banské vody z nefunkčnej Nižnoslanskej bane priamo do rieky. Vláda Slovenskej republiky na rieke vyhlásila mimoriadnu situáciu. Vyhynuli živočíchy a kontaminované ostali aj riečne sedimenty. Situácia stále nie je vyriešená. V marci sa potešili aj obyvatelia Šafárikovej ulice, kde sa začala rekonštrukcia chodníka. Vymenený tam bol nový povrch, a to uložením zámkovej dlažby, ktorá je už uložená aj na rôznych miestach po našom meste. Marec sa niesol aj v znamení participatívneho rozpočtu mesta Rožňava, v ktorom uspelo 12 projektov. Väčšina z nich je už aj ukončená a odovzdaná. Rožňava je tak opäť krajšia, a to zásluhou tak samosprávy, ako aj samotných obyvateľov.
Koniec marca a začiatok apríla už patril veľkonočným trhom, ktoré sa konali v severnej časti mesta. Pre krásnu výzdobu už pri vstupe na námestie tento raz vyrobili žiaci a učitelia základnej umeleckej školy. Veľká noc teda aj vďaka trhom prebehla v Rožňave, tak ako sa patrí. V apríli prebehlo v našom meste aj tradičné jarné upratovanie. Zapojili sa do neho tak zamestnanci mestského úradu, ako aj obyvatelia mesta. V tomto mesiaci sa rozhodlo aj o rozšírení parkovacích miest, a to pri športovej hale na ulici Kozmonautov a v areáli základnej školy na ulici Zlatej. Koniec apríla patril aj v našom meste župným dňom. Išlo o nádherné podujatie, ktoré pre obyvateľov pripravili organizácie spadajúce pod Košický samosprávny kraj. Aktivít bolo neúrekom a skutočne si bolo z čoho vyberať. V podvečer 1. mája v Rožňave nemohlo chýbať tradičné stavanie mája pre všetky ženy a dievčatá. Obrovský máj postavili v centre mesta folkloristi so súhlasom primátora mesta Michala Domika. Počas podujatia nemohol chýbať ani prekrásny kultúrny program. Aj nad našim mestom sa v máji na počest víťazstva nad fašizmom a ukončenia druhej svetovej vojny opäť rozhorela vatra slobody. Podujatie sa konalo nad pamätníkom Jána Pavla II. Nechýbal pestrý kultúrny program a ani tradičné chutné občerstvenie. Pri príležitosti výročia ukončenia druhej svetovej vojny a víťazstva nad fašizmom v Rožňave nehorela len vatra slobody, ale konal sa tu aj pietný akt kladenia vencov, a to na Hviezdoslavovej ulici. V spoločenskej sále mestského úradu sme spoločne oslavovali aj Deň matiek. Pre všetky mamičky tu bol pripravený aj krásny kultúrny program. Slza po líci sa kotúľala nejednej z nich. Koncom mája sa konečne podarilo slávnostne otvoriť ďalšie krásne detské ihrisko, ktoré sme spoločne vyhrali hlasovaním od jedného z hypermarketov. Slávnosť bola skutočne veľkolepá, spojená s množstvom aktivít a radosťou v detských očkách. Rožňava sa v máji opäť raz stala inšpiráciou pre ďalšie mestá, a to podujatím Čo sa hýbe, to je živé, ktorého hlavným organizátorom bol regionálny úrad verejného zdravotníctva so sídlom v Rožňave. Akcia sa konala v centre mesta a veru hýbal sa tu skutočne každý. Podujatie prišiel slávnostne otvoriť hlavný hygienik Slovenskej republiky Ján Mikas. Svoje obrovské srdcia sme opäť raz otvorili počas benefičného behu pod názvom Vráťme behom nádej. V Rožňave sa tento raz pomáhalo krásnej Tamarke. Benefičné podujatia majú v Rožňave svoje stále miesto a inak to nebolo ani tento raz. V priestoroch historickej radnice sa konala aj medzinárodná prehliadka detských folklórnych súborov, ktorá mala v Rožňave skutočne obrovský úspech. Išlo už o druhý ročník tohoto krásneho podujatia. Svoje umenie nám predviedli detičky rôznych vekových kategórií. Pohľad na nich v každom z nás zanechal vlnu emócií. Jún bol v Rožňave skutočne bohatým mesiacom na podujatia. Deň detí sme oslávili v centre mesta, a to na podujatí The Race, ktoré sa v našom meste konalo poprvýkrát. Obrovský sprievod celým mestom prilákal stovky ľudí, ktorí sa presúvali z futbalového štadióna až na námestie. Športové atrakcie si tu mohol vyskúšať každý milovník športu. Atrakciou bol aj nočný beh naprieč Rožňavou. V júni sme sa potešili aj novej službe, a teda bezplatnému pripojeniu na internet po našom meste. Ide o projekt Wi-Fi for EU. Cieľom tohoto projektu je poskytnúť tak obyvateľom, ako aj návštevníkom nášho mesta bezplatné pripojenie na internet prostredníctvom hotspotov. V mesiaci jún prebehla aj ďalšia krásna aktivita, a teda čistenie potoka Drázus. Dobrovoľníci vyčistili úsek potoka a vytiahli z neho poriadny kus neporiadku. Všetci by sme mali dbať na to, aby bolo prostredie, v ktorom žijeme, pekné a čisté. 21. júna zasiahla naše mesto smutná správa. Navždy nás opustil dlhoročný poslanec mestského zastupiteľstva, pedagóg, ale aj predseda dozornej rady mestského televízneho štúdia a najmä skvelý človek a priateľ Eduard Mihok. V areáli pionierky nám svoje športové nadšenie ukázali seniori. Konali sa tu športové hry, kde nám seniori predviedli, že aj v pokročilom veku sa dá športovať, tráviť čas s priateľmi a poriadne sa zabaviť. Seniori z jednoty dôchodcov podobné aktivity organizujú bežne a veru, že je na nich radosť sa pozerať. Prázdniny už tradične začínali otvorením Rožňavského kultúrneho leta, ktoré aj v tomto roku obohatilo svoj program, ale aj miesta, kde sa podujatia konali.
Nebolo to len v severnej časti námestia, ale aj v Pošovej záhrade či v priestore za historickou radnicou. Kultúrne leto odštartovalo Gastrogamer Festom, kde sme mohli ochutnať tradičné špeciality. To už bola sezóna na Rožňavskom kúpalisku v plnom prúde. Aj v tomto roku sme sa mohli osviežiť a zrelaxovať v príjemnom prostredí nášho kúpaliska, ktoré nám ponúka aj možnosť zašportovať si priamo v jeho areáli. V letných mesiacoch sa už tradične konalo aj ďalšie benefičné podujatie, a teda letná banícka fuška. Bežci tentokrát bežali za malého Rožňavčana Lukáška Vajsa, ktorému venovali výťažok zo štartovného a tomboli. Lukáško Vajs, stále usmievavý chlapček, ktorého si okamžite obľúbil každý, kto sa s ním stretol. Žiaľ, už svoj boj o život prehral. Rožňava sa stala opäť jedinečnou a výnimočnou, a to mestskými živými kosačkami. Občianske združenie Druživa sa stará okrem iného aj o 4 ovečky, ktoré pomáhajú kosiť mestskú zeleň a zároveň sú aj veľmi peknou a milou atrakciou pre okolo idúcich. Tento krásny projekt podporilo tak mesto Rožňava, ako aj Košický samosprávny kraj. Mesto Rožňava začalo realizovať rekonštrukciu chodníka na Šafárikovej ulici v úseku od obchodného domu Kocka po námestie Baníkov. Tento chodník je jedným z najčastejšie využívaných či už občanmi nášho mesta, ako aj turistami. V auguste sme si na futbalovom štadióne mohli vychutnať aj skvelý koncert našich známych superstaristov. Svojou hudbou nás potešili Katka Stórová, Carmen Pál Baláš a Robko Šimko, ktorí to na pódiu poriadne rozbalili. Zahrali nám tak známe hity a potešili nás aj svojou vlastnou tvorbou. Kalvária so svojou barokovou vrcholovou kaplnkou je najstaršou pamiatkou svojho druhu na celom území Gemera. Toto prenádherné miesto, z ktorého sa stala vzácna oddychová zóna, prechádza rekonštrukciou. Ak ste Kalváriu už dávno nenavštívili, určite tak urobte. Občianske združenie pre partnerské mestá Rožňavy aj v tomto roku zorganizovalo medzinárodný maliarsky tábor Mlyn. Ide o podujatie, ktoré má v našom meste dlhoročnú tradíciu a patrí medzi veľmi obľúbené. V roku 2022 išlo už o jeho 23. ročník. V auguste Rožňava opäť smútila. Dňa 17. augusta nás navždy opustil dlhoročný poslanec mestského zastupiteľstva v Rožňave, skvelý novinár, kamarát a vzácny človek, Roman Ocelník. Naopak skvelá správa prišla do Rožňavy, ako aj do celého okresu. V priestoroch historickej radnice bolo podpísané memorandum pri budovaní a rozvoji futbalovej infraštruktúry. Rožňavský okres je posledným na Slovensku, ktorý nemá ihrisko regulárnych rozmerov s umelou trávou. To sa však onedlho zmení a takéto ihrisko pribudne v mestskej časti na Dabulá. Pietným aktom sme si pripomenuli aj výročie Slovenského národného povstania, na ktoré Rožňavská samospráva nikdy nezabúda. V roku 2022 ubehlo už 78 rokov, odkedy naši predkovia položili životy za našu slobodu. Tento významný deň sme si uctili pri soche Slovenského národného povstania na námestí 1. mája v Rožňave. September už nepatrilo len začiatku školského roka, ale aj Dňu baníkov, ktorý Banícke múzeum v Rožňave zorganizovalo v zážitkovom centre Sentinel. Pre deti tu boli pripravené skutočne bohaté aktivity, na svoje si tu však prišli aj dospelí. Celosvetový úspech zaznamenalo Gemerské osvetové stredisko, kultúrne zariadenie Košického samosprávneho kraja. Animovaný film Tri zlaté ruže, ktorý vyrobili deti v rámci denného letného tábora, získal významné ocenenie v medzinárodnej súťaži Unika, ktoré opäť zviditeľnilo Rožňavu. Rožňavský útulok poprvýkrát pripravil deň otvorených dverí pre všetkých milovníkov zvierat. Vydarené podujatie prilákalo do Rožňavského útulku množstvo ľudí, ktorí ho zároveň mohli aj podporiť. V septembri sme si po pandemickej pauze užili aj Dni mesta a Rožňavský jarmok. Podujatie bolo skutočne veľkolepé. Okrem stánkov s rôznym tovarom, kde sme mohli nájsť tak tradičné špeciality, ako aj oblečenie, hračky či balóny, čakal na ľudí aj skvelý dvojdňový program. Nové detské ihriská tešia malých Rožňavčanov v hojnom počte. Neustále pribúdajú ďalšie a ďalšie, či už nové, alebo zrekonštruované. Detské ihrisko už nechýba na žiadnom z mestských sídlisk.
Mestská kronikárka pani Erika Švedová sa zaslúžila o krásny úspech pre Rožňavu. Na celoslovenskej súťaži kronikárov získala mimoriadne ocenenie za tzv. Covidovú kroniku, ktorá je jedinou svojho druhu na Slovensku. Koncom októbra sme pristúpili ku volebným urnám. Na Slovensku sa konali spojené voľby. Tentoraz sme si volili predsedu Košického samosprávneho kraja, krajských poslancov, ale aj primátora mesta a mestských poslancov. Primátorom Rožňavy ostal na ďalšie volebné obdobie Michal Domik. Nezmenil sa ani predseda Košického samosprávneho kraja, a teda pán Rastislav Trnka. V novembri sa uskutočnila najväčšia rekonštrukcia cesty v Rožňavskom okrese za posledné roky v hodnote niekoľkých desiatok miliónov eur. Opravila sa cesta na úseku od kasárni až po obec Betliar. November patril aj otvoreniu klziska, ktoré sa vďaka rekonštrukcii mohlo otvoriť skôr, ako to bývalo po minulé roky. Korčuliari zaplnili ľadovú plochu takmer okamžite a otvoreniu klziska sa všetci veľmi tešili. 17. november sme si v Rožňave nepripomenuli len krásnou kvetinovou výzdobou v okolí Františkinej sochy, ale aj pietným aktom v centre mesta. Tento vzácny deň sme si uctili uložením kvetinových darov, zapálením sviečok a krátkym programom. 21. novembra sa konalo aj ustanovujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva. Primátor Rožňavy Michal Domik spolu s novozvolenými poslancami v priestoroch historickej radnice slávnostne zložili svoje sľuby občanom. Obchodná akadémia v Rožňave oslávila 55. výročie svojho vzniku. Slávnostný program prebehol v divadelnej sále, a ktoré sú v obchodno-kultúrnom centre, a jeho súčasťou bola okrem iného aj imatrikulácia prvákov. Gemerské osvetové stredisko pripravilo aj v tomto roku zimný festival zvykov a obyčají Rok na Gemeri. Festival trval 3 dni a jeho čerešničkou na torte bol gala program zložený z dvoch častí. December bol už mesiacom pohody, vianočnej atmosféry a krásnych podujatí. V centre mesta sme spoločne každú nedeľu zapálili adventnú sviečku a nechali sa uniesť pocitom, že Vianoce sú už za dverami. Pripomenuli nám to aj vianočné trhy, ktoré prichádzajúci vianočný čas ešte viac umocnili. Súčasťou tohto ročných vianočných trhov bol aj príchod Mikuláša, ktorý prešiel celé mesto, aby rozsvietil vianočné stromčeky a všetky deti potešil aj v centre námestia sladkosťami a krásnym programom z dielne Mestského divadla Aktores. 13. december je dátum, na ktorý mnohí dlho čakali. Do Rožňavy prišiel vianočný kamión známej značky. To sme už všetci cítili, že sviatky radosti a pokoja už skutočne klopú na dvere. Atmosféra v evanjelickom kostole znásobila pocity všetkých ľudí. Prekrásne tóny a spev v dýchberúcich priestoroch si prišli vychutnať stovky ľudí. Veď čo môže byť viac, ako čas strávený s našimi blízkymi počas vianočných sviatkov? Teraz sa nám už rok 2022 blíži ku koncu a my si želajme najmä pevné zdravie. Nech v tejto ťažkej dobe držíme spolu. Pomáhajme si navzájom. A ak čo i len kúsok môžeme, rozdávajme si navzájom to, čo nás nič nestojí. A teda úsmev, milé slovo a hlavne svoj čas. Želáme vám, aby ste posledné minúty roka 2022 strávili so svojimi milovanými a nech nikto nikdy nie je sám.